Čo konkrétne riskoval tento chlapec? Ľudia písali do komentu, že je úžasné, že mladí ľudia sa neboja. Neboja sa čoho konkrétne? Aký najhorší trest ťa môže postihnúť, keď napíšeš kriedou na zem? Dostaneš poznámku, alebo budeš po škole, alebo keby to naozaj zašlo priďaleko, tak dostaneš pokutu 20 eur možno. Neriskoval nič. Rovnako ako neriskovali nič tie deti, čo tam štrngali s kľúčmi, keď sa snažil Fico rozprávať. Rovnako ako neriskoval nič Omaník, čo nepodal ruku prezidentovi. To sú všetko situácie, kde mohli len získať. A naskočili na ten najpopulárnejší názor. Fica nemá rado asi 80% Slovákov. Čo riskuješ, keď vyjadríš názor, ktorý si myslí ďalších 80% ľudí? To, že budeš oslavovaný? To, že ti budú tlapkať po pleci, že wow, že super, aký mladý a múdry človek. Postaviť sa za ten najviac mainstreamový názor je nejaké hrdinstvo? Hrdinské je niečo, keď sa postavíš proti väčšine, keď riskuješ svoj život, keď prekonáš svoj strach, keď sa vystavíš nebezpečenstvu. Tieto deti sa len postavili na tú silnejšiu väčšinovú stranu. Takže v tomto prípade by podľa mňa, keby nejaké dieťa na strednej škole vyjadrilo sympatie k Ficovi, tak to by bolo hrdinské, pretože to by sa stretlo s oveľa väčším nepochopením jeho okolia.